V predchádzajúcom videu sme si ukázali, ako funguje kreditný systém. V tomto videu si ukážeme, ako môže kredity získavať aj užívateľ služieb, ktorý nie je klientom spoločnosti Trim Broker. Takémuto užívateľovi sa stačí prihlásiť pomocou jeho prihlasovacích údajov do zabezpečeného portálu https://mojúčet.trimbroker.com. Pokiaľ by náhodou zabudol svoje heslo, alebo by sa jednalo o nového užívateľa, je možné využiť položky v pravom hornom menu. Po prihlásení sa do konta užívateľa je pred zakúpením služieb užívateľ povinný podľa zákona vykonať test vhodnosti a primeranosti pre finančné služby, ktoré mu spoločnosť Trim Broker poskytuje. Je preto nutné pred zakúpením služieb krátky test jednorázovo vykonať. Test vhodnosti a primeranosti je rýchly a je možné ho spraviť za niekoľko sekúnd. Zadajte vaše skúsenosti. Teraz stačí už iba potvrdiť, že klient si je vedomý všetkých možných rizík a potvrdzuje dané oznámenie, vypíše svoje meno a kliknutím na potvrdzujem prijatie tohto oznámenia je klient zakategorizovaný. V zmysle kategorizácie považuje spoločnosť klienta za neprofesionálneho klienta. A teraz sa môžeme vrátiť na môj účet nákup služieb a zakúpiť si produkty, o ktoré máme záujem. Avšak na účte vidíme, že máme nulový kredit, keďže nie sme klientom spoločnosti. Jediný kredit, ktorý môžeme získať, je zakúpený kredit a preto si ho poďme zakúpiť. Pred prvým zakúpením služieb je nutné ešte vyplniť fakturačné údaje, v rýchlosti ich vyplňme. Fakturačné údaje môžeme skontrolovať, prípadne zmeniť a teraz stačí zaradiť počet kreditov, ktoré si chceme zakúpiť. Zakupovanie všetkých kreditov funguje cez službu PayPal. Skúsme si zakúpiť jeden kredit. Otvorí sa nám možnosť zakúpiť tento kredit cez službu PayPal, avšak okamžite vidíme dôležité upozornenie, že po zakúpení musíme kliknúť na položku Return to Trim Broker, pokiaľ platíme kreditnou kartou a nemáme cez PayPal vedený svoj účet. Poďme však najprv na PayPal. Spoločnosť PayPal je najvýznamnejšia medzinárodná spoločnosť, poskytujúca možnosť platieb za služby a produkty pomocou kreditných a debetných kariet. Obrovskou výhodou jej použitie je ochrana údajov svojej platobnej karty, ktoré sa ukladajú iba u tejto spoločnosti a firmy, od ktorých produkt zakupujete, sa k týmto údajom nedostanú. PayPal tak predstavuje bezpečný spôsob platby cez internet. Cez PayPal sa dá platiť dvomi spôsobmi. Prvým je vytvorenie si svojho vlastného účtu, kedy sa údaje o vašej platobnej karte uložia a pre platenie cez PayPal sa stačí prihlásiť do účtu. Táto možnosť sa realizuje cez položku Have a PayPal account. Druhou možnosťou je kliknúť na položku Don't have a PayPal account, kde sa môžu zdrať údaje svojej kreditnej karty a transakcia sa môže realizovať v priebehu niekoľkých sekúnd. Vyskúšajme si tento variant. Po vyplnení krajiny, čísla karty, expiračného dátumu, bezpečnostného kódu, mena, priezviska, adresy, mesta, štátu, poštovného kódu, telefónu a e-mailovej adresy stačí kliknúť na tlačidlo Review and Continue. Po spracovaní údajov potvrďme platbu tlačidlom Pay Now. Z nášho účtu bude odpočítaných 1,2 eura. Potom ako prebehla naša platba, je veľmi dôležité kliknúť na tlačidlo Return to Trim Broker. Pokiaľ by sme na toto tlačidlo neklikli, náš kredit sa automaticky nepripíše na účet. A teraz sa môžeme pokojne vrátiť do môjho účtu. Vidíme, že na našom účte pribudol jeden kredit.
To, čo potrebujeme teraz spraviť, je zakúpiť služby, o ktoré máme záujem. Veríme, že systém zakupovania kreditov vám príde jednoduchý a dokážete pomocou neho bezpečne a jednoducho zakupovať tie produkty a služby, o ktoré máte záujem. Ďakujeme.